Štátny fond môže v budúcom roku poskytnúť úvery na výstavbu a obnovu bytových domov za viac ako 180 miliónov eur. Ďalších 130 miliónov mu pribudne z nevyčerpaných eurofondov. Tieto peniaze sú určené len na rekonštrukcie. Obnoviť by sa za ne mohlo zhruba 25 000 bytov. Bude možné za to rekonštruovať rozvody, zaobstarať si nové výťahy, zatepliť si byty v bytových domoch. Žiadosti o financie z fondu si tak môžu bytové domy podávať od 15. januára do konca mája. Zatepľovanie je však zdĺhavý proces, ktorému predchádza rozhodovanie vlastníkov bytov, hlasovania na domových schôdzach, vypracovanie projektu či výber dodávateľa. Dôležitým kritériom je často cena. Záleží samozrejme na tom, čo sa na tej bytovke robí. Priemerne to vychádza 5 až 10 tisíc na jeden byt. Napríklad táto bytovka, ktorá je za nami, tu sme robili obvodový plášť, strechu, balkóny sme vynovovali ľuďom. Približne takáto bytovka okolo tých 400-450 tisíc. Vlastníci bytov by nemali pozerať len na cenu, ale aj kvalitu. Zvýhodnené úvery, ktoré môžu pokryť až 75% nákladov na obnovu bytovky, poskytuje štátny fond len tým žiadateľom, ktorí splnia ich kritériá. Požadujeme, aby bol doložený v žiadosti projekt, aby zhotoviteľom bola certifikovaná firma, aby boli použité kvalitné certifikované materiály, aby boli splnené minimálne hygienické požiadavky, aby v bytoch nevznikali plesne a v neposlednom rade, aby tam bol nezávislý stavebný dozor. V prípade, že sa bytovke podarí dosiahnuť požadovanú úsporu energie, môže si po 3 rokoch požiadať o odpustenie až 10% z úveru. Kristián Čekovský, RTVS.